To vyzerá taký fancy drink, vieš, taký ružovkastý. Kozmopolitan. Dobre, pane, nezabudnite. Tak buďte náš guest a dajte si ako prvý. Tak na zdravie. Na to, že? Na tvoje. Na zdravíčko. Dobre. Dobre. Fakt! Kámo, tu nejsi vôbec zle. Tri strok normálne. Také košické. Silné. Kámo, ty koko. Ťa sa ojebal. Je. Tam bolo trošku veľa. Vláda ma znestriasla. Ty si nás normálne regulárne ojebal. Je to, je to hrozné. Košický kanec. Košický kanec. A v Košicách sa inak pije, ak u nás. Tak ale prišiel z Malty, tak teraz dopíjal. Ja, aha. Je ready. To ti prišiel normálne toto piť? No a.